život. Na čo míňame tento najcennejší dar? Na toto míňame najcennejší dar – život. Ale veď sme ľudia. Môžeme žiť inak. Sme schopní vybudovať tvorivú spoločnosť. Milióny ľudí sa už zúčastňujú na budovaní tvorivej spoločnosti. Pripoj sa aj ty. Spoločne zmeníme priebeh histórie. Chceš vedieť ako? Medzinárodná online konferencia Tvorivá spoločnosť. Spoločne môžeme. Voľba je na tebe. Čo si vyberieš ty? Spoločnosť rozkladu? Alebo spoločnosť hodnú človeka? Spoločnosť tvorenia. 20. decembra o 16. hodine v priamom prenose na Alatra TV a alatraunites.com.